Práve vyrážame zo štvrte Bory za ďalším netradičným zážitkom. Čaká nás cyklovýlet do blízkeho okolia na čarovné miesto, ktoré je pre Slovensko niečím veľmi významné. Či ste solo alebo rodina, zvládnete to ľavou zadnou. Poďte s nami. Vydali sme sa panelovou cestou smerom do Devínskej. Ak beriete deti, môžete to strihnúť aj autobusom číslo 21, ktorý vás vezme aj s bicyklami. Smerujeme k Marchéckému viaduktu, pompeznému mostu cez rieku Morava, ktorý ako prvý a dlho jediný spájal slovenské železnice so svetom. Ak poznáte najznámejší slovenský viadukt Telgarte ako historickú pecku, tak vedzte, že tento pri vašom dome je pomaly o 100 rokov starší a prechádza cez neho aj najznámejší vlak na svete, Orient Express. No keďže sa po ňom nedá jazdiť autom a nie je na ňo odnikadiaľ výhľad, tak si tu stojí už skoro 200 rokov sám v prírode a pre verejnosť ako by neexistoval. Z Devínskej pokračujeme od jazera po betónovej ceste smerom k bufetu u starého bicykla. Po ceste stretávame takýto nepatrný tunel a práve tu začína naše objavovanie. Priatelia, práve sa pozeráte na malinkú časť Marchéckeho viaduktu. Predzvesť krásnej architektúry, ktorá nás čaká. Pred ním odbáčame smerom doľava lesnou cestou popri viadukte, ktorý nám bude stále viac odkrývať svoje krásy, tunely a zákutia. Prvé tunely sú z technických príčin už dávno zahalené betónom, no stále majú svoje čaro. Tento napríklad stretnete v lete tak zarastený, že si ho ani nevšimnete. Na jeho druhej strane z betónu dokonca vyrastá strom. Prichádzame k prvému skvostu. Okrem trojoblúka a čarovného jazierka sa tu nachádza jedinečný bunker z roku 1938, ktorý nemal v rámci celého Československa svoju dvojičku. 90 rokov pred ním vznikol tento viadukt, ku ktorého najkrajšej časti sa práve dostávame. A teraz pozor, postavili ho za 8 mesiacov a to počas záplavy na Morave a týfusovej epidémie na jeseň 1847. Bol naozaj potrebný a preto to chcelo veľké skúsenosti a gúráž. 28. 1848 po ňom prechádza prvý párny vlak a neskôr aj Orient Express. 474 metrov dlhý most, pozostávajúci z 10 tehlových klenieb cez rieku Morava, patril k najväčším vo vtedajšej monarchii. Ako nám ukazuje pamätná tabuľa, viackrát bol zbúraný, opravený a odznova. Svojou rekonštrukciou so zachovaním historickej stavby prejde aj tento rok. Vedľa neho stoja ďalšie oporné stĺpy. Zisťovali sme prečo a či tu niekedy bol aj iný most. V časoch prvej svetovej vojny bola kapacita Marchéckeho viaduktu nepostačujúca a pristúpilo sa k výstavbe druhého mosta. No nikdy nebol dokončený z dôvodu ukončenia vojny a tak po ňom ostali len stĺpy bez poslania. Narazili sme aj na tajný fakt tohto mosta. Má totiž ešte jeden bunker a to priamo v sebe. V telese mosta je vybudovaný tunel a vedľa neho druhý bunker. Tento objekt celé 10 ročia unikal pozornosti. Nachádza sa pod úrovňou okolitého terénu a pre nás bol skoro nenájditeľný bez pomoci profesionálov z ozbunkre.info. Do objektu sa vchádzalo od kolajska po terénnej rampe a zaujímavosťou je, že bol zabezpečený 2 pancierovými dverami typu R44A. Oproti sa nachádza pár metrov pôvodného viac ako 100 rokov starého zábradlia z pôvodnej trate. Smerom na východ sa po cca 150 metroch na severnej strane násypu nachádza pláto so zaniknutou vachterňou. Romantická ruína s terasou, pivnicou a vonkajším schodiskom. Naša neobyčajná cesta zo štvrte Bory končí pri rieke Morava. Veríme, že sme vás inšpirovali a že sa vydáte touto cestou. Snáď sa uvidíme na vašej storke ako tagnutí. V každom prípade sa tešíme na ďalšie pokračovania, ktoré si myslím, že budú o to zaujímavejšie. Ahoj!